Dnes som videl, som späť a ideme vám ukázať, jak sa menuje môj kanál. Môj kanál. Skúsim ho vyhľadať. Neviem, keď viem to meno. Je to fakt pravda. To sa nedá nájsť. Takže musím to... Počkaj. Dajte mi sekundu. Natáčam alebo nenatáčam? No natáčam. Počkajte. Takže som späť. A idem vám ukázať. Idem vám ukázať. Tak dobre, skúsime Adam. Najprv. Lebo to začína s veľkým, to som nevedel. Takže dajte. Skúste s veľkým Ačkom. Smola. No a je tu ešte druhé meno, čo takto začína. Tak. Veľké A. D, A, M. Jo, píšte toto, čo tam vidíte. A potom píšte to, čo tam vidíte. A potom toto napíšte. Vyhľadaj. To som ja. Určite som ja. Toto som ja. Napíšte. Dobre. Kam ja som sa ako niekto mi nejaká správa prišla. Tady máte, jo. Môj prvý odberateľ. Pozerajte, keď chcete vidieť nové videá, toto pozerajte. Všetko toto pozerajte. Proste to pozerajte. Pozerajte toto video, prosím. Mám tu aj sorty. Takže toto sú všetko moje, jo. Tu budeme natáčať nové videá, keď chcete vidieť zase, pozerajte na tomto. Adam, toto. Mám motorku, a jak sem? Dobre, tak jo. Takže, pozerajte tu. Kde pozerajte, ho vám ho nakreslím. Tu pozerajte. Tu vidíte mňa, takže a tu pozerajte na to. A ja toto budem mať premenené, takže toto neuvidíte, ale budem mať to premenené. Toto je moje meno. To tu je moje meno. Všetko dnešnom videu, dajte like a odber. A čaute. A pozerajte moje nové videá, aj staré. Dajte like a odber. Čaute.